Tak čaute, dneska tu máme... Ja si vylápalo hate byte. Drž hubu, ty kokot. Dneska tu máme tohto záčnika. A dneska by sme si chceli... Pevno. Drž piču, ty kokot. Loser. Mám tu jedného Nemca. Nemec, Andy. Áno. A dneska tu mám Overground. Takže čus humus. A dneska by som sa chcel dostať cez týchto typkov tu. Cez túto stranu, aby ma nezbadali. What the fuck? Drž piču. Dneska by som to chcel vyskúšať. Piči. Kokot. Neviem, či sa mi to vydarí. Áno. Drž piču. Áno. Toto asi bude najťažšie. Ty si kokot. Tyč proti šokoláde. Dangerous. Superman dangerous. Myslím, že sme to zvládli. Dneska ešte možno natočím nejaké video. Takže toto sa dosť vydarilo. Tak misiu som vykonal. Tak, dúfam, že sa vám video páčilo, bolo to celkom krátke, takže neviem, jak to má nazvať, asi rýchlovečka, ja neviem. Splnenie misie a dúfam, že sa vám video páčilo, tuto môj kamarát, pozdrav sa nám. Ahoj. Ahoj, dobre. Ok, tak to nám stačí. Čus humus, čaute. Big up.